Pekné sobotné ráno, priatelia, začal nám víkend, treba si dobre natipovať a potom sa rozbehnúť za oddychom, zábavou a rodinou, alebo ako niekto iný, za prácou a povinnosťami. Aj dnes, 11. novembra, máte na stole návrh na tip od tipérskeho Goalcastu, pravidelného magazínu o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Ak tento tip súznie s vašou tipérskou intuíciou, podajte ho. Ak vám na ňom niečo nesedí, verte tipérovi vo svojom vnútri, natipujte podľa seba. Zapísať a vyhodnotiť tip vo svojich štatistikách je však psia povinnosť. Colchester United sa chystá privítať Sutton United na ich domovskom štadióne Jobser Community Stadium, teraz v sobotu. Colchester United by radi zopakovali svoj predchádzajúci úspech, keď porazili Swindon Town 3-1. Zaujímavé je, že v 5 z posledných 6 stretnutí Colchester United sme videli aspoň 3 góly za zápas. V týchto stretnutiach súperi nastrieľali 13 gólov, zatiaľ čo Colchester United dosiahol 8 gólov. Je otázne, či sa tento gólovo plodný trend bude pokračovať aj v tomto zápase. Sutton United prichádzajú do tohto zápasu po výhre 2-1 nad Bradfordom City. Sutton United má z posledných 6 zápasov gólový priemer 3,33 gólu na zápas, pričom bolo strelených 20 gólov, súperi strelili 10 z týchto gólov, zvyšok Sutton. Je však dôležité poznamenať, že Sutton United nevyhrali posledných 13 ligových zápasoch na ihrisku súperov. Pri pohľade na vzájomné zápasy sa posledné stretnutie odohralo ešte vo vlaňajšej sezóne, konkrétne 22. apríla 2023. A toto stretnutie skončilo výhrou Colchester United, ktorý vyhral 4-1. Čo sa týka zostávajúcich tímových noviniek, Colchester United má iba jedného zraneného hráča. Je ním Nico Lawrence s poraneným členkom. Naopak, Sutton United nemá žiadne zranenia, nastúpia v plnej sile. Papierovým favoritom je domáci Colchester, navyše aj ich momentálna forma je slušná. Vyhrali 3 ligové zápasy v šnúre, aj keď v ostatnom pohárovom zápase podľahli Shrewsbury 3-2. Sutton po 3 prehratých zápasoch najskôr vyhral v lige nad Bradfordom a naposledy aj nad Fielde v FA Cupe. Či ich to nabudí k lepším výkonom, nevedno, ale skorovať by dnes mohlo byť v ich silách. Môj dnešný tip, over 2,5 gólu, ponúkajú v kurze okolo 1,70. Pod 1,60 nehrať, tamto už hodnotu nemá. Priatelia, na dnes sa s vami lúčim, vidíme sa v nedeľu pri ďalšej analýze, ktorú sprístupním ráno o 9 hodine nášho času. Držte sa, hodne zdaru v tipovaní, aj v osobnom živote vám želám. Čaute.